textilu patrí k najmenším zbierkam Slovenského národného múzea, Múzea Červený kameň. Tvorí ho o niečo menej ako 400 zbierkových predmetov. Veľkú väčšinu tejto zbierky tvoria predovšetkým koberce a iné podlahové textílie, ktoré sa na náš hrad dostali po roku 1945 v rámci zvozov Národnej kultúrnej komisie. Náš hrad bol jedným z objektov, ktorý bol vybraný ako centrálny zvozový objekt a preto sa sem dostali predmety kultúrnej hodnoty, ktoré v minulosti tvorili zariadenie rôznych kaštieľov a zámkov na území juhozápadného Slovenska. V zbierke textilu na hrade Červený kameň dominujú koberce a predložky, avšak nachádzajú sa tu aj iné zbierkové predmety, ktoré boli vyrobené z textilného materiálu, napríklad vankúše, súčasti oblečenia a podobné veci, ktoré v minulosti neboli nosnou súčasťou šľachtického interiéru, ale dodnes majú veľkú výpovednú hodnotu. Všetky koberce, ktoré v našej zbierke máme zaradené, pochádzajú z Orientu, predovšetkým z Turecka a z územia bývalej Perskej ríše, dnešného Iránu. Zhotovené boli predovšetkým v druhej polovici 19. a na počiatku 20. storočia. Najstarší koberec, ktorý v našej zbierke máme, bol vyrobený v Turecku v polovici 18. storočia. Súčasťou zbierky textilu je aj niekoľko súčastí dámskeho oblečenia. V spodnej zásuvke vidíme torzo čiernych dámskych secesných šiat z počiatku 20. storočia, detskú bielu košielku a pár dievčenských podkolienok. V ďalšej zásuvke je najzaujímavejším predmetom najmä z veľkostuha rádu železnej korony prvej triedy. Žiaľ, insignie vyznamenania dnes už chýba. A v poslednej zásuvke je uložených niekoľko tečiek zdobených belgickou čipkou z 19. storočia. Na spodných policiach regála sa nachádzajú torzá gobelinových výšivok, ktoré v minulosti tvorili poťah historického nábytku. Nad nimi je niekoľko šnúr, ktoré patrili k závesom a záclonám, niekoľko pokrývok hlavy a na vrchných policiach sú sedáky z historických stolíčiek. Atraktívnou súčasťou našej zbierky textilu je niekoľko pánskych, úradníckych a vojenských uniforiem, ktoré boli vyrobené v druhej polovici 19. storočia. Depozitár textilu bol v roku 2010 zariadený novým mobiliárom, ktorý je účelový a ktorý bol vyrobený na mieru pre potreby našej zbierky textilu. Jednotlivé predmety boli následne do týchto miestností uložené tak, aby každý predmet bol položený samostatne a aby boli zabezpečené všetky podmienky odborného uloženia zbierkových predmetov. Mobiliár bol vyrobený z kovového materiálu, ktorý je inertný, to znamená, že nepôsobí nejakým spôsobom na zbierkové predmety, ktoré uchováva. Zároveň sme dbali na to, aby všetky zbierkové predmety, ktoré túto zbierku tvoria, mali svoje miesto uloženia, teda aj tie, ktoré sa v súčasnosti nachádzajú buď v stálej expozícii múzea, alebo sú zapožičané mimo múzeum. Predmety, ktoré sú vypožičané, sú trvalé mimo tohoto depozitára, avšak každý má svoje miesto odborného uloženia.